11. apríla 2007 sme založili Združenie obcí Subregión pod Bradlom. Spájalo nás spoločné úsilie a snaha realizovať v rámci cezhraničnej spolupráce projekt cyklotrasy z našich Kopaníc na Moravu. Krátko na to, 20. júla 2007, štatutári organizácie Obce pro Baťův kanál, Mikroregión Strážnicko, Združenie obcí Subregión pod Bradlom a primátor mesta Skalica slávnostne podpísali v agropenzióne Adam zmluvu o partnerstve v spoločnom projekte 4 Cykloregio. A už to išlo rýchlym tempom. Cyklotrasa bola pre nás nielen novou vecou, ale i príležitosťou, aby sme sa na odbornej exkurzii v lete 2009 lepšie zoznámili s partnermi na Morave. Spomeňme si na milú inžinierku Milanu Grauovú, neskôr starostku mesta Hodonín, či na magistru Renatu Smutnú zo Strážnice, terajšiu starostku mesta Strážnica. Realizácia projektu a výstavba cyklochodníkov prebiehala rýchlo. Do konca roku 2009 bolo všetko hotové. Na jar 2010 sme pripravili a realizovali prvé otvorenie turistickej sezóny v našom regióne. Ako inak, ak nie po novej cyklotrase z Brezovej na Košariská. Akcie sa zúčastnili organizácie Klub motorkárov Free Spirit, Cyklistický klub Bradlo Bike, Združenie obcí Subregión pod Bradlom a Občianske združenie Penzióny pod Bradlom. Počas pekného jarného dňa sa účastníci tejto akcie presunuli peši i na bicykloch a motorkách na Dolné Košariská. Tata vyšnicoval, že sem doma nenocoval, nocoval, darmo si mňa šticoval, nocoval, darmo si mňa šticoval. V novom penzióne Holoté Hvíška sme slávnostne otvorili turistickú sezónu 2010. Pripravte sa a spoločne začneme odpočítavať. 5, 4, 3, 2, 1 a teraz! Nech prvá sezóna 2010. Balóny určite doleteli až k našim partnerom na Moravu. V rokoch 2007 až 2012 sme zrealizovali množstvo podujatí, uvedieme len niektoré, séria seminárov orientovaná na vidiecky cestovný ruch, návštevy penziónov na trase 4 Cykloregio počas ich výstavby,
Takto vyzeral rozostávaný penzión Holotech Výška na Dolných Košariskách v decembri 2008. Karmína, hostina na záver domácej zabíjačky v penzióne u Juhása, jedna z aktivít orientovaná na našu regionálnu kuchyňu. Noc pod Bradlom v lete 2011. Dievčence v krojoch nášho regiónu, každá drží brezovské perko a má iný kroj. Prvá časť výborného programu v evanjelickom kostole v Brezovej pod Bradlom. Súčasťou programu bol presun účastníkov Noci pod Bradlom po lampášmi osvetlenej cyklotrase z Brezovej na Košariská. Program pokračoval v penzióne Holotech Výška prehliadkou folklóru pod Bradlom. Martin Janšto odviedol vynikajúcu prácu. Otvárame druhú turistickú sezónu, tentoraz v roku 2011. Zase nám to pod Bradlom vyšlo, máme krásne jarné počasie, zelené pastviny, rozkvitnuté lúky. Máme taktiež dve novoty. Prvýkrát vyháňa firma Angus Pharma na jarnú pašu krásny čierny dobytok. Nový penzión Sluké chalupa je pred dokončením, slávnostne vstyčujeme májku a tie holuby zasa letia na Moravu. Prečo by aj nie, veď sme prihraničný región. V rokoch 2011 a 2012 sme realizovali projekty partnerstvo v subregióne pod Bradlom, subregión i penzióny. Obidva projekty sú úspešne zrealizované. Zúčastnili sme sa veľtrhov cestovného ruchu v Brne i v Bratislave. V našom výstavnom stánku nám zahrala aj brezovská muzika. Zadarmo. Teda celkom nie, bolo to za štamprlík dobrej slivovice. Veď sme sa prezentovali ako kraj slivkových samôt a tú samotu vždy dobre vie rozohnať naša slivovica. I vďaka tomu, že sme boli na veľtrhu, mohlo dôjsť dohode o vstupe do rezortu Piešťany. V zime 2012 sme získali uznanie najvyššie. Najkrajší propagačný materiál o regióne na Slovensku. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na půdě města Hodonína, dovolte, abych vás přivítal na půdě kongresového sálu Lázní Hodonín. Nedeliteľnou súčasťou projektu Partnerstvo bol i audiovizuálny program Pozvánka do kraja slivkových samôt pod Bradlom, ktorý sme predstavili na 3 miestach – v Hodoníne, v Piešťanoch a v Břeclavi. Tento program sme zrealizovali v spolupráci s občianskym združením Rosenka. Prvým miestom, kde sme program uskutočnili, bol Hodonín. Všimnite si prosím v ľavom hornom rohu znak Českej televízie. Bolo to tak dobré, že nás naozaj natočila a odvysielala aj Česká televízia.
Vynikajúci priebeh a odozvu malo predvedenie nášho programu i v Piešťanoch a v Břeclavi. Dúfame, že tých pár fotiek a záberov vyvolá vo vás podobnú reakciu. Je nepochybné, že máme za sebou kus roboty pre náš kraj, pre jeho propagáciu a samozrejme i pre jeho obyvateľov.